to round number 6 out of 7. And round just started. Jana Nepomiačiho a ich 10. partia skončila síce remízou, ale vyhodili všetky figurky, na šachovnici zostali iba králi. Takže naozaj vyčerpali všetky možnosti a 10. partia teda aktuálne prebiehajúceho zápasu o majstrovstvá v šachu skončila remízou a my sa môžeme tešiť na ďalšie veľmi dramatické partie. Včera vyhral, zo 6 bol bodný zo 7, ale má ďalšieho ťažkého supera Dominika. Samozrejme, nikto nikomu nič nedaruje zadarmo, ale iba naša šachovnica. Tak to má byť. No a po šachovom turnaji o 15. hodine sa môžete prísť pozrieť na simultánku s súčasnou majstrovkou Slovenska. Čaku teda, ktorá bude prebiehať tu proti 14. vyzývateľom. Medzi tým si môžete vyskúšať tieto veľké magnetické šachy.